Dámy a páni, poľnohospodárstvo v Európskej únii je v totálnom rozklade. Tisícky štrajkúcich poľnohospodárov, horiace pneumatiky a budovy postriekané hnojovicou, to je realita dnešných dní. A aká je odpoveď liberálov z Bruselu? No predsa žiadna, riešia si stále svoje nezmyselné zelené šialenstva a sú odtrhnutí od reality. Moje rozhodnutie kandidovať do Europarlamentu sa neprijímalo ľahko, ale ako predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja nemôžem predsa nechať liberálov úplne pochovať aj posledné zvyšky zdravého sedliackého rozumu, čo tu máme. Ak sa stanem europoslancom, tak moja pozícia župana mi rovnako umožní predkladať aj skutočné problémy a potreby našich miest a obcí, či už pri čerpaní dotácií, alebo pri rozvoji našich regiónov. Nitriansky kraj, ale aj ostatné kraje na Slovensku majú veľký potenciál čerpať oveľa viac financií z Európskej únie ako doteraz. Dámy a páni, ja chcem problémy riešiť a upozorňovať na problémy Bruselu cez videá, totiž to už nestačí. Je čas, aby do Europarlamentu zasadli ľudia, ktorí nie sú odtrhnutí od reality, ale ani od Slovenska, ale žijú tu, pracujú tu a vedia, čo slovenský národ potrebuje. Slovensko potrebuje mať suverénny hlas aj v Bruseli. Na domácej pôde sme už vyhrali 2 zápasy. Potrebujeme vyhrať aj ten tretí, európsky, a to máte, dámy a páni, v rukách hlavne vy.